Zafúkol vietor ponad haj zelený, kníše sa javor ponad brezy bory. Kníše sa, kníše, chýli sa ľahúčko, k haju tiché môrol prehovorí. Milý tvoj pokoj, hajček zelený, každá halúska s mocami divnými. Keď šumie, šumie prebudza dumania, ktoré zahasli s časami dávnymi. Šumie, nešumie, tak je srdcu milo, ak by sa dačo, ale ako snilo. Oj, zeleň, zeleň, hajček zelený, okolo mňa sa chmári čierne víjú. Znad mňa, spopod mňa hromy vyvírajú. Ja letím, letím, kým ma nezabijú. Ja strechy nemám, ja kde sadnúť nemám. Hrom mi ukáže miesto, kde ležať mám. Okolo mňa sa chmári hromy víjú. Ja letím, letím, kým ma nezabijú. Počuli ste úryvok z básne Orol od Janka Kráľa, jedného z najvýznamnejších slovenských básnikov. Tento rok si pripomíname jeho 200. výročie narodenia. Janka Kráľa mám rád aj preto, že pôsobil v regióne, v ktorom žijem, a tým je Novohrad. Pôsobil aj v okolitých regiónoch, ako je napríklad Malohond. V obciach Klenovec a Kokava nad Rimavicou zbieral informácie o Jánošíkovi. V Honte, a to v Príbelciach či Plachtinciach, v revolučnom roku 1848 takmer prišiel o život s Rotaridesom. Boli väznení v Šahách a v Pešti. Potom prišlo novohradské obdobie. V Blaských Ďarmotách sa dokonca zoznámil s Boženou Nemcovou vďaka jej manželovi, ktorý v tom čase tam pôsobil. Zachovali sa aj dopisy Boženy Nemcovej, ktoré písala svojej kamarátke do Prahy. Janka Kráľa opisovala ako výnimočnú ľudskú bytosť, s ktorou je možné promluviť. Opisovala však aj negatíva a charakter, ale všetci vieme, že aj negatíva nás robia tým, kým sme. Potom nastalo už lučenecké obdobie. Ja sa nachádzam nedaleko od Novohradského múzea a galérie v Lučenci, v ktorom Janko Kráľ pôsobil ako súdny úradník. Môžeme predpokladať, že navštívil aj okolité obce, ako sú Tomášovce, Políchno, Lentvora, kde pôsobil Rotarides, alebo dokonca aj Lovinobaňa, kde žili Gáberovci. Ľudovít Gáber bol tuším aj jeho spolužiakom na Bratislavskom líceu. Viacej informácií o Jankovi Kráľovi v Novohrade sa môžete dočítať v publikácii Jozefa Drenka Janko Kráľ v Novohrade.